územného veliteľa okresu Banská Štiavnica, Žiarna, Drona, Žarnovica, pána predsedu inžiniera Perinu Jozefa. Ďalej vítam územného veliteľa okresu Banská Štiavnica, Žiarna, Drona, Žarnovica, promovaného právnika pána Slezáka. Teraz prišla pani riaditeľka okresného územného výboru Žiaru nad Hronom, Banská Štiavnica a Žarnovica, pani Kučová. Ďalej vítam toho hlavného, pod jeho záštitou táto súťaž organizuje pán primátor mesta Banská Štiavnica, magister pán Pavel Blažanka. Dávam slovo. Ďakujem pekne. Musím sa priznať, že toľko hasičov a hasičiek som ešte pohromade v živote nevidel a ten pohľad je naozaj príjemný. Dovoľte mi teda aj v mojom mene, aby som vás čo najsrdečnejšie privítal na 5. kole Tekovsko-Hontianskej ligy súťaži dobrovoľných hasičských družstiev tu v mestskej časti Štefultov, v mestskej časti Banskej Štiavnice. Počasie nám praje. Myslím si, že organizačný tím dobrovoľného hasičského zboru mestskej časti Štefultov pripravil fantastické podmienky, za to im patrí veľké ďakujem. Pevne verím, že celé súťaženie prebehne fair play a všetci sa tu budeme cítiť príjemne. Prajem všetko dobré a mnoho zdaru. Ďakujem. 300 € za víťazstvo okresnej súťaže hasičskému družstvu Štefultov. Nesklamali ma a okresnú súťaž vyhrali a na krajskom kole sa umiestnili na 5. mieste. Je to po dlhom čase, že reprezentovali takto vzorne okresok Banská Štiavnica. Ja im srdečne gratulujem a prosím veliteľa hasičského družstva, aby si prišiel prevziať sľúbenú odmenu. Táto odmena nech vám bude slúžiť a i naďalej, ak budete vyhrávať, i skúste vyhrať i toto kolo. Čo sa týka dnes na Štefultove, máte zdatných súperov, ale verím, že budete úspešní. Gratulujem vám, všetko dobré. Manšaftu pohár, ktorý za druhé miesto, kde sa umiestnili v Šalkovej, pretože išli na inú súťaž, nestihli si ho zobrať, tak im ho chceme odovzdať takouto cestou. Poprosím veliteľa, poďte si to prevziať. Domáceho veliteľa, tak. Ale ti ide, počúvaj. Na začiatok, na konci. Ešte sa ani súťaž nezačala, už berete. Domáce družstvo Štefultova sa nám pomaly pripravuje na prípravnej základni. Pevne verím, že bude všetko v poriadku a dneska bude čo najmenej vyradeného náradia. Tým upozorňujem aj ostatné družstva, že treba si dať pozor na to, s čím idete do útoku, lebo meria sa ozaj všetko, aby sme nedopadli ako na minulom kole u nás. Takže koše, sito na koši, dĺžka sa víc, nábehy, závity, všetko. Ak by ste náhodou niekto mal pochyb... So svojím náradím už pomaličky prichádzajú na hlavnú základňu.
Odpočítava sa im čas 5 minút a keď budú pripravení, prídu na štartovaciu čiaru a odštartujú svoj prvý útok. Ešte pri tej príprave, ak máte niekto nejaké želanie, akú pesničku chcete počúvať, príďte nám povedať, náš Peťo, ktorý to tu dneska hrá všetko, ak má, tak vám to pustí, ak nie, tak vyberieme niečo, aby sa vám to páčilo. No a ešte chalanov zo Štefultova na minulej súťaži, na súťaži v Kopaniciach, dali čas 16:54. Určite vedia lepšie, takže dúfam, že dneska budú atakovať blíži ku koncu. Chalani sa nám premiestňujú na štartovaciu čiaru. Štefultov. Takže na základni sa pripravujú Kopanice muži. Na prípravnej základni je už plný kesov, za nimi sa pripraví Devičie Lackov do Ženice. Pálkou na pravej strane 14:60 a čas, ktorý sa zapisuje 14:74. Maličký interný oznám. Oproti nám je sanitka a ak ma počuje vodič, nech si ide vypnúť svetla, lebo keď budeme po meste Kopanice,
sú na základni. Hrozba veľká. Takže Polníke sú na základni, minulé ligové kolo vyhrali chalani, dali 14,55. Verím, že dneska tu